že ak by som mal povedať meno, volám sa Ján Čapla. No a čo sa týka tohto strediska, tak ja som tu od 2021 roku, niekedy v júni som prišiel z Rožňavy, kde som bol teda v komunite, som končil svoju úlohu direktora a tak som prišiel do komunity, aby som pokračoval v salesianskom diele, ako som dostal povolanie ešte za mladí. Práve, že ja Mama-Tietku sledujem od začiatku, pretože keď sa otváralo dielo, ja som bol pri tom otvorení, niekde sa nájdú ešte nejaké fotografie, kde sa môžem nachádzať aj ja. Takže bol som pri tom, keď tu bola veľká slávnosť na dvore aj vnútri a boli také veľké nádeje spojené s týmto dielom a bolo to také naozaj také veľmi radostné vtedy. A myslím si, že celý čas toto dielo sprevádza taká radosť a nádej z toho vyžaruje. Stále som tu chodil a ťažko mi povedať, ktorá je mi taká najbližšia spomienka. Všetky také tie podujatia veľké vlastne sa tu konali, športového rázu alebo nejaké také podujatia, čo sa týkali celej provincie, lebo je to jedno z takých diel veľkých. Ale mne sa tak zapísalo, ono je to taká detailná udalosť, keď som bol na misiách v Azerbajdžane, tak vtedy som sa vrátil raz na dovolenku na niekoľko týždňov a ma tu zavolali na nejakú svätú omšu. A ja som tam vyzýval, to bola práve detská omša, vyzýval som, aby sa modlili za misie. A tie deti sľúbili, ale na druhý raz, keď som prišiel, tak mali takého malého, teda takého panáčika, alebo takú bábiku ako kňaza, že toto je, vlastne nazvali ho nejako, už neviem ako, že tento predstavuje toho misionára v Azerbajdžane a že tohto si prinášajú, že sa modlia za tie mysli. To bolo také milé, vlastne také rodinný nejaký zážitok. Ten sa mi tak páčil, že to si dodnes pamätám. No. Tak ja za tie 4-5 rokov, čo som tu, môžem povedať, že čo to stredisko vo mne zanechalo, tak ja mám taký ten dojem z toho takého strediska veľmi živého, s takými silnými vzťahmi, a so silným mládežníckym hnutím. Stále sa to niečo deje, stále sú tu ľudia vonku, vnútri a je to také príjemné prostredie, do ktorého človek rád ide, také prijímajúce a naozaj, že je to taký, by som povedal, je to taká oáza v tomto stredisku, či vlastne na tomto sídlisku. A toto mi dáva stále za tých pár rokov, ktoré som tu, nie len teda zo strany ako vo farnosti, alebo aj tej činnosti vonkajšej, ale aj čo sa týka komunity, že je celkom ako, je to naozaj príjemná komunita. Ja by som to nazval také spoločenstvo, živé radostné spoločenstvo, plné nádeje. No, nie je to jedno slovo, ale tak ťažko mi to vyjadrím slovom, že možno rodina. Tí, ktorí sem prichádzajú, tým by som, ak by som im mal niečo odkázať, však samozrejme, že veľa toho, čo by sa mohlo tak odkázať, alebo čo by, aké mám ja, také túžby, nádeje, alebo možno sny ohľadne tohto strediska. Posledný čas si uvedomujem, že sa musíme veľmi zamerať na to, aby sme si všímali tých, ktorí sú okolo nás a nemajú tú nádej, ktorú tu môžu získať, nemajú tú radosť a nemajú tú vieru, že naozaj, že vedieť dávať ďalej to, čo my sme prijali a to, čo je nám tu vzácne, keď sem ideme, že myslieť na tých, ktorí sú vzdialení od Boha aj od toho zdroja, z ktorého to čerpáme aj my. Tak ja by som teda Mama-Tietke poprial, aby naďalej zostala tou rodinou a tou oázou, ktorou doteraz bola, ale zároveň by som jej poprial, aby mala veľa detí v tom duchovnom slova zmysle, že aby dávala život
vo viere, ale aj také deti, ktoré sa zaviažu celkom dať svoj život a pokračovať v tej charizme Domboskovej ako reholníci, reholníčky, kňazi, aby takýmto štýlom to mohlo ísť ďalej. Tak ja už aj nemám čo povedať.